Viem, čo sa stalo. Čo sa stalo? To s Krišom. Aké to bolo? Ja toho otca zaškrtím. On je horší ako stará klebetná baba. Prosím ťa, vôbec sa nemáš za čo hanbiť. Ja mám Kriša rada. A keby ste sa aj zobrali, mami, tak mi to vôbec... Mami, tak ďaleko sme sa ešte nedostali. No dobre, ale máte sa predsa radi, nie? A už to máte aj za sebou. Mami, prosím ťa, už nepokračuj. Stačila mi jedna trápna debata s otcom. Dobre, dobre. A Krišo, on ide do Írska? Neviem, o tomto sme sa ešte nerozprávali. Nechcem mu v tom brániť. Ale čo by si chcela, ty? Ale úprimne, naozaj, čo by si chcela? Asi, aby zostal. No, to mu musíš povedať, moja zlatá. Musíš mu naozaj prejaviť, čo cítiš, pretože chlapi o nej... Lídia, zachránila sa. Ty moja divoška. Tiež si mi to mohla povedať ako prvé. Inak ani mne to nepovedala, svojej matke. Čo som ti mala povedať? O tebe a o Krišovi. Ja by som umrela od hanby, keby ma otec takto prepadol. Prečo ste sa nezamkli? Inak? Kto to ešte nevie? Roza? Bohuš? Aha, alebo to už vytrúbil po celej dedine.